Taliansko počas druhej svetovej vojny je zabudnutá kapitola histórie, zatiaľ čo sa dáva najväčší dôraz na vojnové ťaženie na Nemecko, Sovietsky zväz a Ameriku, v Taliansku sa toho moc nevie. Keď sa však niečo o talianskom vojnovom ťažení objaví, zriedkavo je to spojené s úspechom. Aby sme lepšie pochopili túto tému, musíme sa vrátiť do roku 1914 a pozrieť sa, čo bolo Taliansko za krajinu. Zatiaľ čo krajiny ako Spojené kráľovstvo, Francúzsko a predovšetkým Nemecko rapidne industrializovali, inovovali a rozvíjali sa, Taliansko zaostávalo takmer v každom aspekte v porovnaní s týmito najvyspelejšími krajinami Európy. Sever Talianska bol industrializovaný a urbanizovaný, zatiaľ čo juh zostával agrárny a chudobný. Pre porovnanie, v Nemecku bola negramotnosť do roku 1900 v podstate úplne vymiznutá, no v Taliansku sa pohybovala na úrovni 40%, na juhu dokonca cez 70%. Ľudia v talianskych továrnach a fabrikách pracovali v príšerných podmienkach za smiešnú mzdu, vrátane detí, pretože rodiny potrebovali ďalší príjem, aby sa uživili. Vojenský priemysel bol však dostatočne rozvinutý na to, aby Taliansko dokázalo vyrábať zbrane, no výrobná kapacita bola pomalá a pušky ako Carcano boli známe svojou chabou kvalitou. Pušky boli nepresné, kvôli slabému kalibru aj nevýkonné. Po mobilizácii malo Taliansko veľký problém svojich vojakov plnohodnotne vyzbrojiť, priemysel na to jednoducho nestačil a časom sa stávalo, že sa vojaci o svoje pušky delili. V roku 1915 vstúpilo Taliansko do prvej svetovej vojny na strane dohody, teda Francúzska, Anglická a Ruska, s cieľom získať územie na Balkáne a v Rakúsku. V prvej bitke, ktorej Taliansko čelilo, a to v bitke na Soči, sa ukázalo, že Taliansko nie je ani zďaleka také výkonné, ako si ho spojenci predstavovali. V sérii 12 ofenzív si Taliani poriadne vybili zuby a odhalili veľké nedostatky v logistike, výcviku a taktike. Bitka na Soči utrpelo Taliansko na 600 000 strát, zatiaľ čo rakúsky nepriateľ mal trojnásobne menšie straty. Talianská armáda mala obrovské problémy preraziť nepriateľské línie a keď sa jej to už podarilo, tak v bitke pri Caporete utrpelo Taliansko zdrvujúcu porážku a boli nútené ustúpiť až o 100 km. V tejto bitke sa ukázali kritické slabiny talianskej armády, a to extrémne nízke morálky, organizácie a koordinácie. Výsledkom tejto bitky bola reorganizácia a zlepšenie velenia talianskej armády. Koniec koncov, Taliansku sa podarilo rozrieť poslané síly už tak zničeného Rakúsko-Uhorska a vojnu skončilo na strane víťazov. Za týmto zmrzačeným víťazstvom však Talianov čakalo obrovské sklamanie, keď sa im nepodarilo dosiahnuť všetky územné zisky, za ktoré tak bezhlavo bojovali, a miesto toho získali iba časť územia na Balkáne. Krátko po vojne, kedy Francúzi a Angličania škovali porazené Nemecko jak sa dalo, na tom Taliansko nebolo moc lepšie. Inflácia, zničená infraštruktúra, politická nestabilita, dlh, ale aj frustrácia Talianov zo zrady západu válcovalo taliansku verejnosť. Tieto problémy viedli k radikalizácii a vytvorili prostredie, ktoré si žiadalo silného lídra na riešenie situácie v takejto nestabilnej a napätej spoločnosti. Ha dato nella sua trevolte storia millenaria esempi formidabili. Nástup Benita Mussoliniho k moci znamenal veľký zvrat pre Taliansko. Situáciu v krajine riešil rázne, krúto a odhodlane. Po roku 1922 sa situácia stabilizovala a Taliani si mohli konečne vydýchnuť. V rokoch 1925 až 26 začal systematicky odstraňovať prvky demokracie z talianskeho politického systému, postupne likvidoval opozíciu, zavedol totalitný režim a v roku 1926 zakázal všetky opozičné strany. Zavedol ekonomické reformy, ktoré zabezpečovali harmóniu medzi zamestnávateľmi a zamestnancami štátnych korporácií bez rozdielu na ich triedu. Režim podporoval veľké projekty ako budovanie priehrad, modernizáciu infraštruktúry, poľnohospodárstva, technologický vývoj, modernizáciu armády. Prekvapujúce je, že spočiatku bol Mussolini vnímaný vo svete pozitívne. Západní politici a intelektuáli ho považovali za takú hrádzu proti šíreniu komunizmu v Európe. Winston Churchill raz o ňom prehlásil: ak by som bol Talianom, som si istý, že by som bol s vami v srdci i duši, od začiatku do konca vášho boja proti beštiám Lenina. Avšak ani potom, čo sa Mussolini ujal vlády, sa gramotnosť Taliansku moc nezlepšila. Juh bol stále zaostalý a chudoba pretrvávala, aj keď Mussolini úspešne potláčal mafiánske aktivity. Represiám sa nevyhol nikto, kto kritizoval alebo nesúhlasil s režimom.
V roku 1938 Taliansko dokonca prijalo rasové zákony, ktoré Židom obmedzovali práva na zamestnanie a štúdium a systematicky vylúčovali z verejného života. Ale to predbieham. Nálada sa rýchlo zmenila, keď sa Taliansko cítilo dostatočne silné na to, aby si podmenilo ďalšiu kolóniu, ktorou bola nezávislá Etiópia. Taliansko sa netajilo svojimi ambíciami v Afrike a chcelo vytvoriť koloniálne impérium. Prvý pokus o dobitie Etiópie Taliansko uskutočnilo v rokoch 1895 až 96, ale neúspešne. A Mussolini sa chcel za túto ponižujúcu porážku pomstiť. 3. októbra 1935 Taliansko zahájilo inváziu do Etiópie, ktorej hranice prešla cez Eritreu a Somálsko, ktoré patrili Taliansku. Etiópske jednotky boli oproti Talianom katastrofálne vyzbrojené. Mnoho vojakov malo iba meče, oštepy a luky. Lepšie vyzbrojené jednotky mali muškety a pušky, ale nechýbali ani modernejšie zbrane ako gulomety, ktorý však mala Etiópia zanedbateľne málo. Talianske sily mali aj početnú prevahu. Mussolini neustále posielal nové jednotky do Etiópie, čo spôsobilo zaťaženie frontu, ktorý bol už tak zle zásobovaný. Okrem iného, etiópsky terén bol mimoriadne náročný, takmer bez infraštruktúry, hornatý a skalnatý. Vysoké teploty mali vyčerpávajúci dopad na talianskych vojakov, pričom povrch zeme zaschol tak tvrdo, že bolo ťažké vykopať zákopy. Vojaci sa museli spoliehať na prírodné obranné zdroje ako skaly, kamene a výšiny. Aj napriek technologickému rozdielu, ktorý predpovedal, že Taliansko ľahko zvíťazí, boje boli krvavé a náročné. Taliani čelili húževnatým etiópskym silám, ktoré sa takmer bez zbraní a logistiky bránili veľmi dobre a odvážne. Toto ťaženie trvalo rok a 4 mesiace, kým sa talianská armáda prebojovala do hlavného mesta Etiópie, Addis Abeby. Najväčším problémom bol pomalý postup talianskej armády, keď logistika bola tak zlá, že používali taktiku tzv. Salámového postupu. To znamenalo, že po určitej dĺžke, ktorú talianski vojaci prešli, sa zastavili, aby vybudovali komunikačné veže a doplnili zásoby, čo opäť odhalilo slabinu talianskej armády pri koordinácii v nepriateľskom území. Svet spozornil, keď Taliansko začalo používať chemické zbrane, ktoré mali katastrofálne dopady na civilné obyvateľstvo. It is good that you are here to record this picture of me in my palace garden at Addis Ababa. People who see this throughout the world will realize that even in the 20th century, with faith, courage and a just cause, David will still beat Goliath. Liga národov reagovala sankciami proti Taliansku, ktoré však nemali žiaden efekt a jednoducho sa obchádzali. Ani po dobití nemalo Taliansko úplnú kontrolu nad týmto územím a etiópski partizáni neustále situáciu zhoršovali, čím si talianská armáda nevedela poradiť. Najväčší zdroj pre Taliansko prišiel v roku 1936, keď sa zbližovanie s Nemeckom zintenzívnilo. Hitler aj Mussolini podporili generála Franka v španielskej občianskej vojne, pričom táto pomoc bola kľúčová. Taliansko poskytlo Španielsku 660 rôznych typov lietadiel, vrátane pilotov, 150 tankov, ktoré boli ale mizernej kvality, 800 kusov delostreleckej techniky, 10 000 guľometov a až 240 000 pušiek. Spolu s technikou Taliansko poslalo aj 70 000 vojakov ako súčasť svojich expedičných síl. Taliani si mohli prvýkrát vyskúšať bojovať proti seberovnému nepriateľovi na rozdiel od skúsenosti v Etiópii. Taliani však na rozdiel od Nemcov, ktorí bojovali efektívne, čelili jednému problému za druhým. Zlé zásobovanie a zastaralá technika znižovala výkon talianskych vojakov. Zlé velenie a doktrína, ktorá spoliehala na hromadné útoky bez podpory delostrelectva a vzdušnej podpory, mala za následok úpadok morálky a vojaci boli čím ďalej tým viac neochotnejší bojovať. Bitka o Guadalcharu bola vrcholom talianskej neschopnosti viesť boj. Talianske straty výrazne presahovali tie republikánske. Stratili okolo 3000 mužov a veľké množstvo techniky proti zle vyzbrojeným a početne menším republikánom. Talianski vojaci boli ponížení, demoralizovaní a nútení siahnuť sa z frontových línií na menej dôležité pozície. Týmto si Taliansko upevňovalo podriadenú pozíciu voči čoraz silnejšiemu a mocnejšiemu nacistickému Nemecku. Po tom, čo Franco vyhral vojnu, sa ukázalo, že najväčšiu chybu spravil práve Mussolini. Kvôli jeho veľkorysej podpore zbrania a techniky kriticky znížil zásoby pre jeho vlastné potreby a tejto strategické chyby bude čoskoro ľutovať. Mussoliniho fašistická propaganda ale pracovala na plné obrátky a snažila sa z úspechov talianskej jednotiek vyťažiť čo najviac, aby zakryla kritické chyby a neúspechy talianskeho vedenia. Pocity verejnosti však boli zmiešané, správy o neúspechu sa rýchlo šírili a Taliani začínali byť čoraz skeptickí voči Mussolinimu.
Silná propaganda však už nedokázala zastaviť katastrofálne dopady, ktorým bude Taliansko onedlho čeliť. 22. mája 1939 Mussolini spolu s Hitlerom podpísali v Berlíne tzv. Oceľový pakt, čím Taliansko definitívne vstúpilo do osy. Tento pakt sa vyznačoval vzájomnou vojenskou podporou, čo znamenalo, že ak bude jeden štát vo vojne, druhý ho v tom podporí. Lámanie chleba prišlo čoskoro, keď si mocnosti ako Nemecko a Sovietsky zväz rozdeľovali Európu. Keď Nemecko drtilo spojenecké sily na rozsiahlej fronte od Holandska po Luxembursko, Taliani chceli využiť situáciu a nahromadili 300 000 vojakov pri francúzskych hraniciach, množstvom techniky a 10. júna 1940 vstúpili do vojny po boku Nemecka. La dichiarazione di guerra è già stata consegnata agli ambasciatori di Gran Bretagna e di Francia. Neprekvapivo, že pred zahájením ofenzívy boli Taliani zle pripravení, čelili veľkým logistickým problémom a napriek veľkej prevahe v počte vojakov a techniky nedokázali preraziť francúzsku obranu. Pred ofenzívou boli 2/3 vojakov nedostatočne vyzbrojených a nemali oblečené do chladného počasia. Talianske straty boli až 15 krát vyššie ako francúzske. Taliansko nezaznamenalo žiadne úspechy v tomto boji a propaganda sa prižovala predovšetkým na nemeckom úspechu. Talianski vojaci boli deprimovaní a veliteľa frustrovaní, aj keď získali malé územie vrátane prístavného mesta Menton. Mnoho vojakov a dôstojníkov kritizovalo najvyššie vedenie za zlé plánovanie. Generáli ako Alfredo Guzzoni a Pietro Pintor boli obviňovaní a vojaci cítili zradu. Propaganda sa to snažila vykresliť ako úspech, no verejnosť bola skeptická k oficiálnym informáciám. Deň invázie do Francúzska Taliani zaútočili na Egypt, ktorý bol britským protektorátom susediaci s talianskou kolóniou Líbiou a úspešne obsadili mesto Sidi Barani pod vedením Rodolfa Graciani. Taliani sa tu však nestretli so žiadnym odporom a boli nútení zastaviť kvôli veľkým logistickým problémom a zlému plánovaniu. Mussolini nebol vôbec spokojný s takýmto vývojom a so svojím nemeckým spojencom ťažko zaostával a tak hľadal ďalšiu obeť, ktorou by sa Hitlerovi pochválil. A táto obeť bola Grécko, na ktoré zaútočili cez Albánsko, ktoré sa Taliansku vzdalo bez odporu už v apríli 1939 a celé Albánsko bolo anektované Talianskom. Mussolini Grécko podceňoval a hovoril, že je to ľahká korisť. Sám sa podielal na plánovaní a stratégii do Grécka a popritom sa tešil na to, až sa Hitler z novín dozvie, že Mussolini obsadil Grécko. Pomaly si Taliansko brúsilo zuby na nového južného suseda, len aby zistilo, že 28. októbra 1940 si ich opäť poriadne vybije od dobre pripravených a motivovaných Grékov. Talianske jednotky boli nútené ustúpiť na pôvodnú hranicu, kde ich prekvapila nečakaná grécka ofenzíva. Tá zatriasla talianskou armádou v základoch a Gréci obsadili niektoré oblasti v Albánsku. Mussoliniho plán dokázať svetu obnovu talianskeho bojového ducha skončil panickým útekom pred dobre vedenými gréckymi vojakmi. Taliansko utrpelo potupujúcu porážku v albánskom meste Imera a bolo nútené žiadať o pomoc Nemecko, ktoré zasiahlo 6. apríla 1941. Nemeckí vojaci rýchlo prelomili grécko-britskú obranu a 1. júna obsadili Grécko, no stratili cenné týždne, pretože sa Nemecko chystalo na inváziu do Sovietskeho zväzu, ktorú Taliansko skomplikovalo. Kapitáne Corelli. Nasrat! Odmítáme se vzdát národu, který jsme porazili v Albánii. A vyhrazujeme si právo kapitulovat před německým důstojníkem s patřičnou hodností. Takže nasrat. Talianská armáda bola unavená, vyčerpaná a demoralizovaná. Zatiaľ čo Mussoliniho generálom horelo v Grécku pod nohami, v decembri 1940 zahájili spojenci operáciu Kompas, dobili mesto Sidi Barani behom 3 dní, kde sa zdalo na 38 000 vojakov a zvyšné talianske jednotky boli opäť vytlačené do Líbie. Tí mali ale väčšie šťastie ako ich kolegovia na východe Afriky, kde sa spojencom podarilo odstrihnúť Talianov od zásobovania
a oni boli nechaní na pospas osudu. Do roku 1941 sa ale Taliani bránili a svoju ťažko vydobitú Etiópiu nechceli dať lacno. Napokon sa ale sily vyčerpali a viac než 200 000 Talianov kapitulovalo. Na Nemecku bol vyvíjaný neustály tlak, aby zasiahlo, pretože hrozil kolaps talianskych síl v Afrike. Hitler teda poslal svoje Afrika Korps na čele s Erwinom Rommelom, aby vytiahol svojich neschopných spojencov z biedy a podporil ich postup do Egypta. Veliteľ talianskych síl Rodolfo Graziani bol formálne nahradený Erwinom Rommelom potom, že Taliani utrpeli katastrofálnu porážku na severe Afriky. Taliani boli stále pod talianskym vedením, Rommel mal rozhodujúce slovo. Rommel sa rýchlo situáciu postaral a dobil späť územie, o ktoré Taliani prišli, čím im zvýšil morálku a zlepšil bojaschopnosť. Za jeho úspechy si vyslúžil prezývku Púštna liška, vďaka jeho brilantným a rýchlym manévrom, ktoré zmiatli spojenecké sily. Taliani po boku Nemcov rýchlo postupovali na východ, pričom najväčšiu zásluhu na postupe mali práve Nemci. Významnou bitkou bola bitka o Tobruk. Napriek intenzívnym útokom držali mesto spojenci, medzi ktorými bolo aj 500 Čechoslovákov. Toto obliehanie Tobruku spôsobilo obrovský logistický problém pre Talianov a Afrika Korps. Pomaly ale sa zásoby vyčerpávali, čo spomalovalo a komplikovalo postup na Alexandriu. Dobitie Alexandrie bolo kľúčové, pretože by talianske a nemecké sily otvorili cestu k Suezkému prieplavu, cez ktorý spojenci zásobovali svoje jednotky na severe Afriky. Prvá bitka pri El Alamein začala v júli 1942 a zasiahla postup osy, pričom mesto sa im nedarilo dobiť. Neskôr v októbri 1942, keď Taliani a Nemci nabrali nové sily, sa pokúsili mesto dobiť ešte raz. Avšak nedokázali preraziť opevnenia a spojenci zahýli rozsiahly protiútok, ktorý obrátil vývoj vojny v Afrike v ich prospech. Vyčerpané sily osy začali ustupovať až do Tuniska. Spojenci rýchlo postupovali za ustupujúcimi Nemcami a Talianmi. Ústup bol chaotický a často sa stávalo, že nemecké jednotky kradli zásoby vrátane paliva početnejším Talianom. To len pomohlo k tomu, že sa pri ústupe spojencom zdalo 130 000 Talianov. To bola tvrdá rana pod pás pre už tak slabé a vyčerpané Taliansko, ktoré stratilo celú Líbiu považovanú za svoj klenot. Potom, čo sa jednotky osy dostali do Tuniska, snažili sa tam nabrať nové sily, čo sa im aj podarilo. Mussolini spolu s Hitlerom poslali do Tuniska 180 000 vojakov, z toho bolo 80 000 Talianov. V tomto čase bolo Taliansko z posledného. Vojaci, ktorí posilnili sa v Tunisku, boli zle vyzbrojení, organizovaní a slabo vycvičení. Talianske zásoby zbraní boli na nule. Priemysel nemal výkon, ktorý by držal s krokom vojny a len približne 26% všetkých talianskych vojakov bolo dostatočne vyzbrojených. Situácia sa však nevyvíjala dobre a sily osy boli v kliešoch. Jak z východu, tak zo západu na nich tvrdo tlačili spojenci, až to napokon vyvrcholilo v drtivej porážke zvýšnych síl osy v Afrike. Počet strát sa pohyboval okolo 300 000. To malo katastrofálny dopad na celú taliansku verejnosť. Pohár trpezlivosti pomaly pretekal, až napokon pretiekol, keď sa v osudný deň 9. júla 1943 spojenci vylodili na Sicílii. Talianski vojaci pod vedením Alfreda Guzzoni sa po krátkych a beznádejných bojoch vzdali. Po všetkých rokoch, čo si títo vojaci vytrpeli, nemali zvyšné sily sa brániť. Priemyselná výroba už dávno predtým nedokázala pokryť potreby armády. Námorná flotila, s ktorou Taliani do vojny vstúpili, vyzerala nádejne, no lepšie organizovaní spojenci potápali jednu loď za druhou. Letectvo, ktoré bolo ešte v roku 1939 moderné a početné, bolo v roku 1943 v podstate neexistujúce. To bol posledný klinec do rakvy a celý Mussoliniho režim aj s armádou sa po ukrutných bojoch zrútil. Mussolini bol zosadený a uväznený. Na jeho miesto bol osadený kráľ Viktor Emanuel III. Na 3. septembra 1943 bolo medzi spojencami a Talianskom podpísané prímerie. Nemecké sily rýchlo reagovali a obsadili kľúčové oblasti Talianska na severe, aby zabránili úplnému kolapsu svojho spojenca. Benito Mussolini bol oslobodený nemeckými výsadkármi a bol dosadený ako vodca bábkovej štátnej entity pod názvom Republika Salo, ale to už bola len labuťa pieseň. Boje v Taliansku trvali ešte 2 roky, predovšetkým medzi Nemcami a spojencami. V roku 1945 bolo Taliansko oslobodené a jeho neschopný vodca, ktorý sa dal na útek, skončil v rukách partizánov. Následne bol za všetky represie a chyby, ktoré položili jeho národ, v apríli 1945 popravený. Takto sa skončil príbeh krajiny, ktorá sa preslávila v tomto vojnovom období ako najhorší spojenec, akého mohlo Nemecko mať. Nielenže Talianom chýbal zápal a bojový duch, ale situáciu kriticky sťažovali aj svojim spojencom, predovšetkým v Nemecku. Problémy, ktoré Taliani zažívali už v prvej svetovej vojne, položili talianske snaženie o upevnenie statusu veľmoci na kolená v tej druhej.
Zle vyzbrojené, organizované, disciplinované, zásobované, vycvičené a vedené talianske vojsko trpelo veľkými strátami a zrútenou morálkou. A to viedlo k jednej porážke za druhou. Za tieto chyby zaplatili životom stovky tisíc vojakov a civilistov. Úplne zbytočné. Predtým ako Hitler napadol Sovietsky zväz, sa na neho Pordav pozeral a povedal: stačí iba kopnúť do dverí a celá hnilá stavba sa zrúti. Dnes už vieme, že to sa neplatilo pre Sovietsky zväz, ale Taliansko.